Lesy a lesníctvo v okolí Revúcej majú svoju bohatú históriu. Dôkazom je i postava lesníckeho osvietenca Ludovíta Grajnera. Lesy Slovenskej republiky si jeho pamiatku uctili vyhlásením ďalšieho z významných lesníckych miest, pamätnej izby Ludovíta Grajnera. Revúcki lesníci sú známi i chovom koní, konkrétne norika muránskeho typu, ale i prácou s verejnosťou a spoluprácou s miestnou samosprávou, napríklad pri organizovaní hubertovskej jazdy. Toto podujatie sa už organizuje 17 rokov v našom regióne, konkrétne v našom meste 10 rokov a každý rok pričleňujeme nejaké nové atraktivity a podujatia k tejto Hubertovej jazde. Veľmi je dôležité to prepojenie toho vidieka s mestom, pretože dnešné deti ani nevedia, ako vyzerajú zvieratka, kde sa chovajú, koľko je s tým práce a práve predstava tejto atraktivity, či už chovateľov, poľovníkov, rybárov, im ukáže, ako sa s týmito vecmi nakladá. Toto sú naše dievčatá, ktoré tu dneska robia tradičné jedlo z gemera. Sú to tzv. Gemerské gulky. Robia sa tie gemerské gulky, poviem to, s dynamitom, tak sa to nazýva, a potom miešané gulky. A tie gulky s dynamitom sú preto, lebo tá mäsová plnka je vo vnútri takého zemiakového obalu a ten zemiakový obal je vlastne vyrobený z polovica varené zemiaky a polovica surové narybajzlované zemiaky. Dáva sa na to buď nastruhaná cibulka s paprikou a nasekaná, alebo robí sa ku tomu ešte taká polievka, ktorá sa volá kysel. Máme tuto svoje stánky lesnej pedagogiky, to je s zameraním na tú mládež. A jednak celkové pripravujeme v spolupráci s obvodnou poľovníckou komorou celé toto podujatie. Ďalšia oblasť, ktorou sa zaoberáme špeciálne náš odštepný závod, je chov